Čaute, tu je Citroen SVK. Idem do Košic na súťaž grappling v ťažkej hmotnostnej kategórii. Idem s trénerom Mikulem, s kolegom Zacharom. Dúfam, že donoseme nejaké medaile. Nastupovanie do vleku. Takže sme v Trnave. Tomáško. Čakáme na vlačiček. Vlak je plný. Oh yeah, Andrej, si tam. Takže sme Košica, to je Mišo. Takže toto je naša izba. Televízor, ten je bomba. Ten zabili. CRT z roku 1994. Tomáš a jeho jedlo. Tomáš, pojedač. Štíhli. Musí dohnať váhu. Čo cieľ? Ukazuj materiál. Andrew. Takže idem na zápas, čo chvíľa to bude s Gajerom. Takže súťaž vyhral Simon. Zase čakáme na stanici, na vlak do Trnavy a potom z Trnavy rovno domov. Tu sme zase vo vlaku, konečne pohoda, usadení a ideme domov.